No? Dáš papať? Daj papať tiesto. Nemajú si dve. pýta. Dám jemu? To daj si, prosím. Mám ešte. Je to ešte vypadlo z pusy. Hladný. To je taký dandan. Dandan. A Mici, ešte Mici. Ešte Mici. Danko, a ňam ňam. Vážne ňam. Ešte máme poslednú. Ešte komu dáš, Adamko? Ten je hladný, ten si zasa pýta. Ako sa volá? Ten Maco. Maco. Ty si hladný, daj. Macovi. Adamko, musíš mu dať, už pozri. Adamko, už mu musíš dať. Ale veľmi jemne, iba kusu. Hej, Ivo, no. No, Ešte, no a to je už iba kúsoček. to komu dáme? Flintstonovi? Už není. To je ten. Není nájde. Necelá ona, iba klecelá proste. Majka, veľmi pekne ďakujeme.